Sme v Košiciach, pred kamerou mám Laciho Kuzdera, iba pripomeniem, Lacio je aktuálne v príprave na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia 27. apríla v Žiline, ale chcel by sa prebojovať aj na majstrovstvá Európy. Pre tých, ktorí nevedia, pripomeniem, Lacio je vicemajster Európy a majster Európy. Hneď prvá otázka, v akej aktuálnej forme si, Laci, prezraď nám. No, ahojte, moja forma aktuálna, ja si myslím, že času, koľko ešte mám. Ja som celkom spokojný na to, že v januári sa to pohlo alebo pohynalo celkom zle preto, lebo som bol dvakrát za sebou chorý. A ja si myslím, že teraz tá forma je taká aktuálna k času. Ja som počul, že údajne si chcel kvôli chorobe zabaliť prípravu na Európu. Je to tak? Áno, áno, tak to je, ako sme začali tú prípravu. Dvakrát som za sebou ochorel a som vtedy, keď som sa pozrel do zrkadla, som si povedal, že z toho asi nič nebude, keby nie Milan, môj tréner Milan Čižek, tak by som určite nezačal tú prípravu. Ja som ťa točil teraz na tréningu, ty si mal tréning prs a paží, vlastne tie paže sú luxusné, pohol sa aj hrudník. Ja myslím, že až tak zle nevyzeráš napriek tomu, že si mal tie dve ťažké ochorenia. Ja by som povedal, že vyzeráš mimoriadne dobre, najmä tie paže sú luxusné. Aká je tvoja aktuálna hmotnosť, prezraď mi? No, ráno vážim nejakých 100,5 kg. Večer je to viacej, ale to je jasné, človek je najedený, naťahaný vodou, tak večer je to okolo tých 101,2, 101,3, ale ráno okolo tých 100,4, 100,5 kg. Zrejme ste s Milanom rozprávali o tom, že keď sa nominuješ na tú Európu, aké kategórie by si mal súťažiť. Pýtam sa na to úmyselne, kvôli tomu, že viem, že v rámci IBB vznikla nová kategória do 95 kg. No v každom prípade by som chcel súťažiť vo váhovej kategórii do 95 kg. A kebyže tá váhová kategória nebola, keď bude málo pretekárov, tak do tej 90-ky by som už nechcel ísť. Radšej by som ostal tej stovke, do tých 100 kg. Myslím, že je to veľmi rozumné rozhodnutie práve kvôli tomu, že 90-ka, tam si, ak si dobre pamätám, tam si musel veľmi prasne zhazovať tie kilogramy a stratil si niečo aj na svalovej hmote. No jasné, to bolo vidno už aj teraz Santa Suzane. Jasné, že tá forma nebola špatná, napriek tomu, čo som urobil na tom pódiu. To bolo zlé, preto, lebo si to musíme priznať. Moja prezentácia bola zlá teraz Santa Suzane, ale ja som videl už na sebe, že tie kilogramy, alebo tie kila, čo som nabral tej svalovej hmoty, som dával dole a som bol plochý. Vieš, Láci, málo kto z kulturistov povie, že niečo urobil zle, každý sa nejakým spôsobom vyhovára, ty to nerobíš. Spomenul si tú prezentáciu, čo robíš preto, aby tá prezentácia už v Žiline bola lepšia ako, povedzme, v Santa Suzane? No, v každom prípade, každý večer si nacvičujem pozy. Pred zrkadlom zažmurím oči, urobím 4-5 pozí, potom otvorím, zase sa pozriem na to, ako stojím pred tým zrkadlom. Sám viem určite, že je to pravda a nemusel mi to nikto hovoriť. Videl som fotky, videl som video, v tej Santa Suzane som to s prepáčením po... Preto som skončil štvrtý. Forma bola na prvé, druhé miesto a prišla voľná zostava a prezentácia, tak som skončil na štvrtom mieste a ja si myslím, že bolo to spravodlivé rozhodnutie. Spomenul som si na Števa Havlíka. Števo Havlík po dvoch, druhých mesiacoch na majstrovstvách sveta skončil na 10. mieste na svete. A vlastne on reagoval na to slovami, že človek musí niekedy prehrať, ak chce opäť víťaziť, takže ja predpokladám, že to bude aj tvoj prípad. Poďme na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Žiline. Vieš veľmi dobre, že príde tam exibične vystúpiť opäť Phil Heath a bude tam aj Flex Lewis. Na koho sa viac ty tešíš? Vieš čo, ako mne sú obidvaja sympatickí pretekári, ale určite, že viacej sa teším na Phila Heatha. Phila Heatha si už zažil v Bratislave. Myslíš, že bude teraz výrazne lepšie, ako sa nám ukázal v Bratislave na, myslím, že to bolo pred 2 rokmi na exibícii? Neviem ti povedať preto, lebo som síce som pozeral teraz na vašej stránke tú poslednú exibičku, čo mal, ani neviem, kde to bolo. Tak, presne. Neviem ti povedať, ja si myslím, že je väčší. Ja si myslím tiež, my sme ho videli na Národnú klasik, na backstage, vlastne tak v zákulisí sa samotal. Dokonca Miške Kovačovej posielal nejaké fotografie z aktuálnej formy. Ja si myslím, že máme sa na čo tešiť. Veľmi dobrý je aj Flex Lewis.
súťaži v kategórii do 212 libier. Zrejme aj ty si jeho fanúšik, mám pravdu? Áno, áno, jasne, akože som jeho fanúšik, ako fakt mne sympatický ten pretekár, aj keby som trošku, čo som videl tú Olympiu do tých 212 libier, ako tam bolo, tam v mojich očiach, ale fakt len v mojich očiach, to bolo trošku diskutabilné, lebo dobrý bol aj ten, myslím, že Henry, ale aj Korea bol dobrý, tvrdý, ale najviac sa mi páčil určite Flex Lewis. Na poslednej Olympii a ja by som na prvé miesto dal toho Henryho skôr. Korea formu mal veľmi dobrú, ale tie proporcie sú trošičku iné. Bral som to tak, že Flex Lewisovi dali vyhrať aj kvôli tomu, lebo vlastne rok alebo dva roky dozadu ho poškodili. Dali tam toho Englisha, ktorý podľa mňa nemá právo byť víťazom tejto kategórii do 212 libier. Ja si myslím, že rozhodcovia berú aj to, že určite, že ten Flex Lewis z roka na rok robí progresy, takže oni si to všímajú určite, keď z tých, neviem, koľko je tam rozhodcov, 10 alebo 8, ale určite 3 a 4 si to všimnú, že ten pretekár nestojí a nestagnuje na jednom mieste, ale z roka na rok sa zlepšuje. Aj to určite zavážilo. Je to pravda. Flex Lewis sa s každým rokom zlepšuje, tá forma je stále lepšia a lepšia a dopracová detaily. Poďme na tie detaily, čo by ty si chcel ešte do majstrovstiev Európy dopracovať na svojom tele? No, v každom prípade stiahovať dole teraz tie moje biedne prsia trošku aspoň, aby tam boli tie čiarky. Trošku to zdrieť dole, aby to vyzeralo trošku lepšie a si myslím, že prehol by trošku tie nohy ináč, akože ja si myslím, že tie ramena, ten chrbát je dobrý, ruky sú dobré, trošku prehol by tie nohy a prsia dať do poriadku, ako tak. Spomenul si, že ruky sú dobré, nie, to nie je pravda, tie páže sú luxusné, najmä tá ľavá ruka je fantastická. Tak, ďakujem. Tie ruky sú obrovské, ja som vravil, že málo kedy som, ja si nepamätám na Slovensku takú pážu, tá ľavá ruka je fakt veľmi dobrá. Čo robíš v tréningu iné, ako si robil v minulosti? Nič. Nič nerobím iné, preto, lebo stále tie ruky rovnako reagujú a rastú. Tak som sa dohodli aj s Milanom, že nebudeme nič ani meniť. Čo sa týka bicepsu, tak robím na biceps 2 cviky po 4 série. Biceps normálne, čo si aj natáčal, stojí s veľkou činkou. Teraz som to zmenil, čo sa týka toho stroja, neviem, ako sa volá ten stroj, Nautilus, alebo skotová lavička, tak s tou kladkou. A na triceps takisto, ako robím sťahovanie kladky a francúzske tlaky v sede a potom ešte spoza hlavy s lánom, a to je všetko. Viem, že si vymenil sparing partnera, máš nového sparinga. No, mám od januára, akože sme začali spoločne prípravu s Milanom a ja si myslím, že... Milan sa pripravuje tiež na súťaž? Milan sa tiež pripravuje do Žiliny, na majstrovstvá Slovenska, takže budeme spolu v kategórii. To si vychutnáme. Videl som, že Milan sa zlepšil. Milan fakt sa zlepšil, schudol, stiahol brúcho, také plnčí. Zrejme pomáha aj to, že vlastne cvičíte spolu, tak? No určite, ja si myslím, že aj jemu, ale hlavne mne, lebo hovorím ešte raz, ako tú prípravu som chcel komplet zabaliť a fakt ako môžem jemu ďakovať, že tá forma je taká, aká je. Ja keď som bol niekedy pred rokmi, 10, 12, 15, dozadu na Milanovom tréningu a Milan mal nejakého sparing partnera, tak Milan tých sparingov svojich šikanoval, to znamená, on ich tlačil stále, že kratšie predstavky, viac si tam nalož. Je to aj tvoj prípad? Jasné, akože tento tréning, čo sme robili dneska, ja si myslím, že my to s Milanom zmakneme za nejakú hodinu okrem brucha, predtým som to robil za hodinu 20, hodinu 25, takže mám oveľa kratšie predstavky, ale je to určite, že lepšie. Čo sa týka stravy a doplnkových živí, je tam takisto nejaká zmena, alebo je to klasika, ktorú si robil aj v minulom roku? Čo sa týka stravy, čo sa týka tých jedál, ako je to isté, len akurát to, že som v živote nešiel na stovkách a 150 sacharidoch, v takomto čase stále som šlapal na tých 300. No a teraz už druhý týždeň idem na tých 150, čo sa týka čisto len ryže. A ráno tej ryžovej kaše, čo si dávam, ale čo sa týka toho, ako ryby, kuracie meso a raz za týždeň hovädzie. Keď si to tak spočítam v hlave, tak vlastne keď je nízkosacharidový deň, tak denne príjmeš 1 až 1,5 gramu sacharidu na kilo hmotnosti. Ako sa ty cítiš počas tej nízkosacharidovej diety?
No, vieš čo, mám také voľný, hej, že napríklad mám takú hodinu, že sa cítim celkom tak, že skoro neviem ani z auta vystúpiť, som taký slabý, no ale keď sa najem ako 2 hodiny, potom, hej, najem sa, jasne, akože dám si nejakých 50 gramov ryže, je to také, tak, mám také voľný, ale je to dobré. Je to dobré, akože dávam dosť veľa bielkovým, dávam strašne veľa, čo sa týka aminokyselín, BCAčka, HMBčka, glutamín, proteíny, ako udržiavam sa na tých bielkovinách, takže je to celkom dobré. Aby si vedel fungovať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Laca Kuzdera, Laco je v príprave na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia 27. apríla v Žiline. Ja verím, že sa nominuje na majstrovstvá Európy. Európa je v Kišineve, Moldavsku, my by sme tam mali byť takisto, takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ak sa zvyší čas v nasledujúcich dňoch a týždňoch, určite za tebou prídeme s kamerou ešte raz. Prajem všetko dobré. A ja vám ďakujem a ďakujem, že si prišiel za mnou do Košíc.